Čo sa mi tu... Zabijem. Čaute, tu je Gogo. A vítajte v novom 2025 vlogu Bratislava Part 83. Nachádzame sa na vedľa Slovenskej sporiteľne z námestie sa SNP 18 Staré mesto Bratislava. A veľa manželákov. Crazy! Kika je však tam. Ideme za Kikou. Teraz sme sa vrátili. Kúpili sme si KFC. Fajné, ale drahé hranolky sú to na piču. A dala som si fantu. 4 strips. Malé menu? Dá. 6,40? 4 strips. Veľké menu? Za 7,30. 4 strips. Čo? 4 strips. Nechutné hranolky. Ako? A bolo to čoho? Klamstvo. A bolo to finger licking glukováve. Ty hranolky určite nie. Som si olikovala finger. Zdravím vás. Takže ja si dávam. Jedlo. 5 hot wings. Tie boli v pohode. Kola. Tie v pohode. Toto. Syrová omačka chutí tak, ako vyzerá. Ako keby čakala to na mňa už 5 rokov, dokým si prídem dať. Tak. A hranolky tiež tak podobne, že ak keby ich vyhodili predtým proste na cestu, aby ich v tom snehu prešli auta a potom ich proste naložili, ale predtým zohrali mikrovlnke. Ja som kúpila si nie KFC, ale kúpila som svojmu mužovi opasok, ktorý je veľmi pekný a svojej máme hrnček. Čiže solidné investície. Vyzerá moc ako debil. Nie len ona. Comment below. Nie, iba ja. Comment Všetky below. 3. Alright, Sorry. Ideme asertovať domináciu na Bršovú Dorotárska ulica. Zajtra. Pozor zítra. Pozor zítra. Update. Odchádzame z Mil. Žiadne Mily. Ideme do Lidla. A hej, ideme si nakúpiť. Sme iba 3. Ale tu nechceš kartu z nejakého dôvodu. Čiže ja musím teraz všetky svoje minusové normálne využívať. Hej, no a tak. Čiže na tej je pitná voda z kohútika? Podľa mňa hej, sme v Bratislave. Takže túr apartmánu, toto je naša kúpeľňa, strašne pekná, reálne, what the fuck. Sme tu, bolo to nejako 160 € na 2 dní, na... Proste 160 € na 2 dní, to je bro. Takže tu je postel 1, postel 2, postel 3. Tu sa nachádza skriňa. Poďme, ja sa nikdy nebránim. Peťka. Počujte, ja sa vám ešte jedno často počujem, ja neukazovala, že som si jedno nechvala na house. Komu spadlo ten Čo ideme? A kuchyňka som dobrá. Máme tu krásnu kuchynku. A máme tu krásny oný. Hej. Dobré ráno, kamaráti. Toto je update vlogu, deň 2. Práve sme sa zobudili. Hej no. Včera sme nedali žiadny good night. Hej no. Ani zabudne dosku rozbiť popri tom. A ideme na Vešove Všetci sa chceme zabiť strašne. Okrem Adi, lebo Aďa už vie. Ja aj to som nechcela. Thank you. Takže dneskajšie raňajky sú magnesko s týmto. Hej. Magnesko s tým? A druhý nápad. Sme tu a našli sme Dana TV a Ninkuristickú. Ale musíme sa rozveriť. Bolo to na piču. Všetci si myslím, že to bolo na piču, že až nezoberú. Ale budeme pozitívne. Zajtra je ďalší deň. Tak to povedal oný, Gogo. Konečne nový deň, čas na niečo spraviť. Fakt to bolo zlé, môj úplný názor bol to fakt zlé, všetko som dojebala. Všetko som dojebala proste. Ale k seriózne to myslím, nie, že by som bola skromná, ale fakt to bolo na piču. One is coming. Nasleduje sa strana. Dobre, nebola som ani hladná, bola som furt najedená. Ale problém najväčší toho celého boli tie úlohy. Hej. Bola tam zima. Ja som tam mala teplo, ja som bola inde. Hej no. Teraz si nebude asi odsvojiť ani peniaze nejaké, aby mi bolo lepšie. Ja už nezvládam proste toto, ja chcem domov. Užívam si výlet, ale z školy sa zabijem. Pravil, že a preto sa točil. To je muž, to si nepamätám. Hungars. Dneska prvý anál. To ma vyjebala tá škola do ryti. Oxo, get ready. Poďte môj. Siga.
Ideme na To cigán. pôjde na internet. Ťa nezoberú. To vyhodia z vešovou. Ježiš, pozor, bude mať oný žltý dolár. Keď povieš, že Niga, takže myslíš, že dva? za cigane. Už ju nezoberú na vešovou. Mám piete. Mene zoberú aj bez toho cigánku, že ja poviem. Poviem na pohovore. No, povieš, čaute, niggas. Jeden cigán. Papám. A povie sa, oni rejú jak štetky. Páli to griť. Nepali to. Strašne to páli. Strašne to je, ty kokos. Dobre to je. A fez je to dobré. Pevný griť za Boli sme na Čikalaka Mikoliko. Čikalaka Mikoliko. Butter chicken. Okso sme si kúpili. Ujo nám dal veľmi veľa guli. Ujo nám dal veľmi veľa guli. Čiernych. Hej, lebo zatváral už. Dal nám jeho čierne gule. Hej, áno. Ale tak no, ináč fajn. Už sa nejde presne z tej školy, už tam na haku, ale zajtra sme haku nebude mať, hlavne keď zoberú telefón do toho. Mne nezoberú. Hej. Tak čaute. Meškali sme skurvený bus. Chápete? Teraz tu čakáme, išli sme ešte na schvál, sme išli skôr. Že však, no ne, skôr. A nie, do piče, ideme neskôr. Jaj, kurník, šopa, antilopa. Čo máš na zavadu? Čo to filujem, dám update na obednej prestávke, keď mi dajú telefón naspäť do piče. Nemohla som vám ani ukázať veci, čo som spravila, pretože mi brali skurvený telefón. Áno, telefón, do piče, telefón mi zobrali. No, ale už sme skončili. Naše pocity sú také, že nás nezoberú, že sme skončili. Čo je to na piču? Či aké máš ty pocity? Veľmi zlý. Skurvila som to. A najhoršie je na tom to, že 4 roky chodím na umelecku, aby som vlastne zo seba dala hovno, tvrdé hovno, ktoré sa veľmi ťažko vysralo. Chápete, boli tam ľudia z gymnázia, ktorí mali o mnoho lepšie nápady, o mnoho lepšie všetko a ja proste, chodím na tú spičenú skurvenú školu, jediné čo viem je pojebané umenie a ani to neviem. Pôjdeme kopať kanále niekde do Žiliny a tam budeme robiť. Bratislava vlog je iba o tom, ako sa sťažujem a pokračujeme ďalej, pretože Mešká nám na 20 minút. a stojíme v zime už pol hodinu. Naša blbo, že sme išli skôr, hej, ale už sme akože, už bolo, bolo napísané, že už je na stanici na onej 3. nástupišti, tak sme tak vyvodili logicky, že tu už bude vlak. Není tu vlak. A ešte mešká. A viete čo, začína v Bratislave. Takže neviem, že či to vypadil ten vagón, alebo čo napíšeme, prečo mešká, keby ho tu, aspoň pristaviť ho tu mohli proste. Spisu plechovky. No tak neuveríte, čo sa nám stalo práve. Nastúpili sme do vlaku, kde bolo napísané nenastupovať. Ale keďže sme v strese, zima nám bola, všetko bolo na piču, úplne proste dojebané, úplne zle celé, tak sme si tu sadli. A proste v strese tu handrkujeme sa, dívame sa, že čože na to bude napísané, že ide z Košic do Bratislavy, mám šíbe pre Boha. Tak som išla za sprievod týpkom, ktorý mi vypičoval aj v štetke, že čo tu robím. Že fúha ujo, sorry. Hej no. Potom prišiel do našho kupička, kde nám vypičoval všetkým ako štetkám. A nakoniec to nevyhodil nás, dobre. Hej, living life. Tak každé rozhodnutie, čo spravím, je zlé. Kubík sa mi spravil proste. Kubík? Sama Kubík. Max Byčanský? Ten hore. Kto je tu inak tá nabíjačka na Je toto miesto. Testovať moju trpezlivosť. Dobre, toto je trošku trápne, ale zobrali ma na tú školu nakoniec. Hej no, pičovala som veľmi veľa, ale to nič nemení na tom, že tie príjmačky boli fakt pre mňa hrozné. Absolútne som si ich neužila. A to nie je problém školy ani učiteľov, to je po mne. Ale fakt som si to neužila, škola bola veľmi pekná, strašne sa mi páči to, ako to tam vyzerá. A čo sa mi nepáči, je to, ako riešia veci, lebo som ju vyjebak strašne už veľakrát a proste ako to, že stále nemám IC kartu, ale to je jedno. Ja som zvyknutá, ja som bola na šupke v Žiline, to je jedno.